Milan, ideme do krytu. Akého? Pozri na stenu. Joj, tam tak teplo, že až mi bolo zlá, tu zase príjemne. Čau, sa ste rozdrapené gáte. Čiže musí aj oné kúky chladiť fajne. No veľa, keď sa ho do studenej vody. Tak zmrsknuté, zmrškavené. Čo, tu je ozaj chladno, to je až zle. Hallo, ich bin Mark, du bist? Wacka, to nie sme na tom istom, lebo to není možné. Ty vole. Prti. Mrzky. Mám z toho zase také veľké. Výťah. Do krytu. Je to, že keď sa všade zase, to je čo tu? Prvá osu, je ten výťah. Zase taká tyč tu nahrezaná. Konečná. A tu sú filtre, teda skladí. Nie filtre, to sú tie pohľcovače. Mhm. Asi filtr, ne? Kabeľa. Aj tam je hadic. To je konečná. Tam tu som už kúkal. Ľahšie. Nevadí. Ale je taká väčšia, že zesť. Jaj. Je to nejaký no, kyslík vlastne. Aj bolo, tam bolo dva. Tu je čo? Ten by jedna, ono a dve rovnaké. Do prdele. Tu aj smradku som zacítil. Počkaj, tu je nič. Ako poprepala? Ja by to sme tady... len toto prepojené a všade dverí. Si zober, našiel toľko dverí. No asi. Konečno. Tu na toto. Tam cítiš ten smrad? To je vlastný smrad. To bude asi rýchlo, tak. Boli doprava radšej rýchlo. Doprava, či tam načo nedí. Nič? Čo tu chodia srať? Sýkať. To je druhý vchod vlastne. Nie, nie má čo jeho, alebo idem pozrieť. Fú, ty kokot. Aha. Tu sa bol niekto teraz srať, pred chvíľou pozri. Pomeraj. To, či to je zvrt. Fuj. Sú zmrdí. Mám tak divne riešené tie schodiska, že jedna časť je tak, druhá hen tak. Ryti. Je. Toto tento je trošku asi viac taký vyprataný, by som tomu povedal. Malá kutička. Pán. Zhnidlo. Obal. No prdele, to človek nevie, kde sa pozrieť, lebo to... Hajzličky, umývadielko, a to je kosa. Tu je to byť štvorálne, 5 stupňov. Tu sme boli. Je. Až neznesí teplná. No ale možno bude taký radiátor zapnutý. Teplúčko. Alebo zapneme, hej. To ti verím. Sirtle. Grafity. Jeden grafit vlastne. Vymakaný. Zmýva podlahu. Ozaj. Pekný nový mop. Ono by sa to... To je dobrá šikovna. To sú riadne bedničky. Zahým vľuješ. Vybaveno, pane. Tu sú ďalšie schody dole. Vidíte to, to hlubok, ty vole, riadne. A vyzerá, že na konci. Hádam, dúfam, lebo už sa mi nechce ísť nižšie. A tu je ešte pekne celkom, no až na tú lavice, ale čo sa týka tie farby po stenách, všetko. Aj, chudák. Otučnil. Už bude ozaj posledná toto stanica. V tejto zime.
Ale to nevyzerá na to. Nie sú jedna v druhej. Špáky sú tam len. Čo tam je? Mne... Asi. Neviem, čo v tom vyzerá, to nechutne. Čo tu na je za hornblek? Čo pane? Pane? Čo tam je? Či hrubší kábel, ako si si predstavoval? To je medne. Aha. Staré medne, ale hrubá ani riadne. Darmo nešetrili kedysi. Tu by sa zaplo. To sa nebolo taký, kde aj svetlo išlo. V pohode. To je tá kanalizačné veci. Otvoríš to, pane? Troška iba, že... Aqua minerale. To bude budiš. Mhm. Daj to späť. Asi hrubý poklop. Dobre. Iba venovo. Také komponenty na zemi divné, ako by to mali byť nejaké piestiky.